Ahojte, dnes mám pre vás extra video na tému tipy na šitie závesov a záclon. Tip číslo 1 je látku si vyrolujte čo najviac sa dá a uložte vrstvy pekne na seba. Ak by ste ju neuložili rovno, látka by sa ďalej a ďalej posúvala a krivila a mohlo by sa stať, že posledná záclona z kotúča by mala krivý koniec. Ak by ste nemali látku kúpenú navyše, je možné, že by vám práve tento malý kúsok chýbal. Čo ma vedie k ďalšiemu bodu, a to kúpte látku navyše. Rátajte kľudne dĺžku záclony, spodný vrchný lem a 10 cm. Je lepšie, keď vám 10 cm zostane, ako by vám malo chýbať, to mi verte. Po tretie, zašpendlite si kraje, kadiaľ striháte látku. Tá sa vám nebude rôzne posúvať a odstrihnete ju rovnej. No a posledný bod je triviálny, no veľmi podstatný. Načrtnite si požadovanú dĺžku na obidvoch stranách, až potom strihajte. Prekladanie metra zo strany na stranu je síce otravné, ja to viem, no výsledok bude určite stať za to mi verte. To bude na dnes všetko. Verím, že sa vám tieto tipy zídu, keď ich budete potrebovať. Tak, majte pekný večer. Ahojte.